Embraco je úspešná firma, je to líder na trhu, je to nadnárodná firma a používa alebo snaží sa používať najnovšie technológie, implementuje nové systémy a je to výborná škola aj do budúceho profesného života. Ja ako študent humanitného zamerania, konkrétne psychológie, som dôkazom toho, že Embraco poskytuje širokú možnosť uplatnenia. Ja konkrétne pracujem na oddelení ľudských zdrojov a zaoberám sa výberom zamestnancom a ich ďalším rozvojom. Po príchode do programu Trainee dostanete jeden projekt, ktorý vám zaberie celý rok a ktorého lídrom ste len vy a do ktorého vám nikto nevstupuje. Dostanete niekoľko menších projektov, ktoré vám každý necháva samostatne si projekt zvoliť, projekt riadiť, ktorý vlastne riešiť nemusíte, ale vy ho chcete riešiť. Z tých dôvodov, že chcete zhodnotiť svoje teoreticky nadobudnuté skúsenosti v praxi. Ale prichádzame na to, že tento reálny svet po vysokej škole je úplne niečo iné. A to spoločnosť Embraco nám umožňuje vlastne týmto tréning programom. Nachádzame sa v akejsi bubline, ochrannej bubline tejto ešte spoločnosti, ale vieme, že toto je už reálny svet a takto to funguje. Jednoznačne plynú z toho skúsenosti, ktoré sú z komunikácie s zahraničím, či sa jedná buď o telekonferencie s našimi kolegami v Brazílii, v Číne, v Mexiku. Určite je to medzinárodná skúsenosť a globálne know-how, ktoré Embraco poskytuje, pretože máme možnosť spolupracovať napríklad s brazílskym závodom. V Embracu si najviac cením práve tú možnosť učiť sa nové veci, zdokonalovať sa a rásť. Ako osobnosť, tak aj z hľadiska profesného. Spoločnosť Embraco veľmi zodpovedne pristupuje k svojim zamestnancom a to si ja na tejto firme veľmi vážim.